Toto video bude jedno z najkontroverznejších na mojom kanáli, ale napriek tomu ho idem natočiť, takže poďme na to. Ako prvé tu je, ako sa vyslovuje GIF, počkaj, čo? Počkaj, čo? No mám povedať, či hovorím GIF alebo hovorím GIF. Ja hovorím GIF. Väčšina ľudí na internete hovorí GIF rovnako ako ja a ideme ďalej. Sú šaty modro-čierne alebo bielo-zlaté? Tieto šaty ja osobne vidím bielo-zlaté. Proste toto tu je zlaté a toto tu je biele. Takže proste biela a zlatá. Čože? Väčšina ľudí to vidí ako modrú a čiernu? To mi nevychádza. Ale reálne, ten obrázok som už niekedy v živote videl a naozaj som tam videl modrú a čiernu. No dobre, zistil som, kde je ten problém a pravdepodobne ide o to, že keď tie šaty vidíte na svetle, tak sú bielo-zlaté, ale v tme vyzerajú byť modro-čierne, ako na tomto obrázku. Ale ako môžete vidieť, tak naozaj 2/3 si myslia, že to je modrá a čierna a 1/3 si myslí, že to je biela a zlatá. Dobre, ideme ďalej. Čo bolo skôr, sliepka alebo vajce? Buď kuracie mäso alebo vajce, čo? Tak podľa mňa asi radšej to vajce. Dobre, je to skoro na rovnako. Mal by sa sendvič rezať diagonálne alebo vodorovne. Tak toast, proste v toastovači. Keď zavrem toast, tak to je diagonálne. Takže proste diagonálne. A väčšina ľudí si to myslí rovnako ako ja, že to je diagonálne. Tak to si robíš srandu. Je cereálie polievka? Asi skôr to malo byť sú cereálie polievka. Akože dobre. Proste máš cereálie s mliekom. A či to je polievka, alebo to nie je polievka. Podľa mňa to polievka nie je. Dobre. 21% povedala, že cereálie sú polievka, ale väčšina rozhodla, že to polievka nie je. Tak ako ja. A poďme ďalej. Toaletný papier takto, alebo takto. Tak podľa mňa takto. Tak to je podľa mňa lepšie, že to sa lepšie proste vyberá odtiaľ. A áno, 87% rozhodlo rovnako ako ja. A teraz, Pepsi alebo Coca-Cola. Ja nepijem často ani Pepsi, ani kolu. Mal som už obidve samozrejme, ale nevidím v tom nejaký extra rozdiel, ale proste viacej mi chutí asi kola. No dobre, väčšina ľudí proste rozhodla pre kolu, ale dosť veľká časť, konkrétne 35% povedala, že im chutí Pepsi. Akože dobre, dajme tomu, že dobre, toto je v poriadku. A to si robíš srandu. Je ananás na pici dobrý? Dobre, teraz keď to poviem, tak to bude najviac kontroverzný názor na svete, ale ja si myslím, že áno. Tak to si robíš srandu. Internet rozhodol, že ananás na pici nie je dobrý. 35% ľudí povedalo, že áno a 60% ľudí povedalo, že nie. Sú hotdogy sandwich? Jasné, že nie. Dobre, 63% povedalo, že nie, ale 37% ľudí hovorí, že hotdog je sandwich. Ale dobre, internet rozhodol, našťastie, že hotdogy nie sú sendviče. Takže poďme ďalej. Mali by sme sa zbaviť letného času? No podľa mňa nie. A väčšina ľudí hovorí, že áno. To si robíš srandu. Títo ľudia chcú mať o 8 tmu v lete? Akože prečo? Dobre, poďme ďalej. Xbox alebo PlayStation, tu je to jasné, PlayStation. Väčšina ľudí hovorí tiež. Žijeme v simulácii? Ja neviem, asi nie. To si robíš srandu. 51% ľudí povedalo, že nežijeme v simulácii a 49% že áno. Ale akože ja chápem, ale dobre no. iPhone alebo Android, tu je to jasné, proste iPhone. Akože Android môže byť lepší na prvý mesiac, potom to bude sekať a bude to hrozné. A je mi úplne jedno, že nejaký Samsung Z Fold, Z Flip, neviem jaký, je oveľa lepší, ale proste iPhone je lepší. Sorry, ale je lepší. No dobre, má slamka jednu alebo dve dierky? To je taká otázka. Však máš dierku z jednej strany a dierku z druhej strany, takže dve. Lenže pozor, slamka samotná je vlastne dierka. To je celé jedna veľká diera, takže jeden. Že 61% ľudí povedala, že slamka má jeden otvor. A poďme ďalej. Hladké alebo hrubé arašidové maslo. No ja si myslím, že
Ako hladké, akože podľa mňa radšej proste takéto, čo je menej crunchy, také, že to proste dáš na chlebík a máš to takže hladký. A väčšina ľudí povedalo, že hladké arašidové maslo je lepšie. Takže, ak sa vám toto video páčilo, nezabudni like, odber a čau.